Pekné ráno, priatelia. No ja idem dneska na miesto, kde som bol naposledy pred týždňom, no ale prekazil mi to hron a príroda, keďže išli ľadové kríhy, bolo zamrznuté a vtedy som to po 20 minútach musel zabaliť. No ale vyzerá to, že dneska mi hron dopraje a čo sa týka vody, to bude fajn. No a ideme hlavne skúsiť chytiť ešte nejaké mreny. Veľmi by ma potešilo, keby som na týchto miestach chytil nejakého kapra, aj keď ešte v tomto období to bude určite dosť ťažké. Pozrite sa, ukážem vám hron. Vyzerá dnes, že by to mohlo byť fajn. Mohlo by zasvietiť aj slniečko. Čaká ma ešte poriadna prechádzka, priatelia. Rozmýšľal som dnes, že skočím aj na našu miestnu vodu, lebo rozmrzla. Ale pokiaľ viem, už včera tam bolo naozaj dosť ľudí. No a ja radšej takto do divočiny sa trošku zatrepem. Takže, priatelia, idem na miesto a sa dneska nám hron dopraje aj nejakú rybu. Zatiaľ, kamoši.